Lebo my sme vždycky vedeli, že on to bude najlepšie. No. A že vždycky niečo vyhrá. No. On bol športový talent, on hral výborne futbal, on hral výborne tenis, hral výborne hokej. Vo všetkom dominoval, on všetky súťaže vždy vyhral a to bolo proste vidieť, že on sa pre ten šport narodil. Puku sa dostal Demitra a Delovkov vyšiel na 3-1. Sezóna pre mňa skončila, teraz sa hlavne chystám do tej Ameriky a uvidím, jak to dopadne. Dedo mu kúpil Korčule a sa vydarilo. Demitra, hovorím, čo to je tak, keď som našiel určite do štatistik, vidím slova, hovorím, wow. Pre mňa to bol vlastne americký sen. Tá hokejová inteligencia u ňoho bola cítiť v každom jednom rozhodnutí. Jednoznačne Palo bol náš najlepší hráč. Palo Demitra! Gól! Je rozhodnuté! Moja podmienka bola doviesť medailu. Som rád, že sa mi to podarilo. Palo v šatni samozrejme patril k tým, ktorí mávali hlavné slovo. On bol taký náš líder. Vždycky vypadal dobre, zladený, na to si potrpel. Oh, this fashion? Terrible dresser. He was a terrible dresser. Ako by bol na hľade kreatívny, tak vedel byť kreatívny aj na týchto žúroch. Palinov v najväčšej eufórii. Na druhý deň prišiel úplne holý. Tak to bola taká hanba dosť. Vedel požurovať veľmi dobre. He's a funny guy. One of the most special guys in the world. Toho 16. augusta som ho odviezla a vlastne odtedy som ho už potom nevidela.